Slovensko dostane z Európskej únie 69 miliónov eur na druhú etapu severného obchvatu mesta Prešov a projektovú dokumentáciu rýchlostnej cesty R4 v jej ďalších úsekoch. Tieto financie boli pridelené v rámci nástroja na prepájanie Európy z európskych zdrojov CEF. Slovensko bolo druhé najúspešnejšie, čo sa týka objemu čerpania fondov z tohoto tzv. CEF-u. Pre nás je to kľúčová investícia, lebo vieme, že to privádza aj ľudí do kraja, ale aj investorov. Rýchlostná cesta R4 je súčasťou dôležitej medzinárodnej trasy. Na nutnosť dobudovať úseky na našom území dlhodobo upozorňuje krajská samospráva, a to vzhľadom na nadnárodný význam tejto trasy a posun jej budovania u južných, ako aj severných susedov. Je to veľká vec pre Slovensko, je to veľká vec pre Prešovský kraj, lebo mimo toho, že to je tepna, ktorá spája naprieč krajiny Európskej únie, tak to výrazne pomôže aj obyvateľom tohto regiónu, aj tohto mesta. Je to cesta, po ktorej naozaj sme volali dlhé roky. A dnes sa naplňa ďalší z milníkov tejto významnej komunikácie. Severný obchvat a projektová dokumentácia, ktorá bude hradená z CEF-u vo výške 69 miliónov eur, je finančná čiastka, ku ktorej by sme sa len tak ľahko nevedeli dostať. Celý ťah R4 na území Slovenska má 10 úsekov, pričom postavený je už obchvat mesta Prešov prvá etapa a vo výstavbe je druhá etapa prešovského obchvatu. Ďalších 8 úsekov je v prípravnej fáze. Do 2 rokov klepeme základný kameň 100% v prípade, že nám prejde zákon o strategických investíciách tak, ako sme ho napísali. Pre nás bude kľúčové, aby aj samotná realizácia medzi hranicou Poľska a Prešovom bola čím skôr začatá. V Prešovskom kraji sa pritom v týchto dňoch poklepaním základného kameňa začalo s výstavbou ďalšej dôležitej cestnej tepny, a to obchvatu mesta Sabinov. Stavba za 88 miliónov eur má byť dokončená do 3 rokov. Je to práca, že neskutočná, krásna. Asistujeme im úplne pri bežných denných potrebách, či od toalety cez stravovanie z hodiny na hodinu, keď ich treba odprevadiť z triedy do triedy. To je len časť práce školskej zdravotnej sestry Marty Farkašovej, ktorá pomáha počas vyučovania, a to aj deťom so špeciálnymi potrebami. Takýchto zdravotníkov pôsobí na slovenských školách celkovo 90 a v Prešovskom kraji ich je 19. Problémy a aktivity, ktoré vykonávajú títo zdravotnícki pracovníci, sú totožné s tým, čo riešime my aj na území nášho kraja a na odbore zdravotníctva. Majú priestor a čas venovať sa prevencii, osvete, robia primárny filter pri vstupe do školských zariadení. Preventívne programy, čo sa týka prevencie drog, prevencie zubných kazov, prevencie obezity, sú obsahom činnosti týchto školských sestier. V európskych krajinách je ich prítomnosť na školách dlhoročne zabehnutý trend. Prvé skúsenosti ukazujú ich opodstatnenosť aj u nás. Školské zdravotné sestry si na úrade PSK vymenili poznatky z práce a predstavili svoje aktivity. Ako najdôležitejšie poskytujem tú prvú pomoc, zúčastňujem sa rôznych lyžiarskych výcvikov, školy v prírode a takisto na rôznych výletoch. Odbremeníme tých pedagógov. Vnímame to veľmi pozitívne skrz toho, že zdravotník školy je plnohodnotným členom školského podporného tímu. Je veľkou pomocou pre pedagógov. Som vždy po ruke, keď je treba, či už pri ochoreniach, ktoré sa vyskytnú počas vyučovania, alebo pri úrazoch a aj pri asistencii. Je intenzívnejšia potreba na tých materských školách a základných školách, lebo predsa len tie deti sú mladšie, vyžadujú oveľa viac intenzity starostlivosti z každej stránky. Zdravotníci pracujú na slovenských školách cez výzvu, ktorú v rámci plánu obnovy a odolnosti v roku 2022 vyhlásil rezort školstva. Projekt pochádzajúci z dielne Slovenskej komory sestier a pôrodných asistentiek však čoskoro skončí, a preto je dôležité poukázať na nevyhnutnosť zachovania týchto pracovných pozícií. Ich práca je nenahraditeľná a do budúcna tento projekt musí pokračovať a hlavne musí byť financovaný z rozpočtu štátu.
Nadácia PSK pre podporu rodiny môže pomáhať aj vďaka vašej podpore. Prispieť na pomoc ľuďom v núdzi prostredníctvom krajskej nadácie môžete aktuálne poukázaním podielu z daní za rok 2023. 2% z dane jej môže darovať fyzická a právnická osoba, 3% jej môže poukázať dobrovoľník. Daňovníci, ktorí sa rozhodnú podporiť nadáciu PSK, nájdu všetky potrebné informácie a postup pre poukázanie podielu z daní na uvedenom webe. Krajská nadácia v roku 2023 aj vďaka vašej podpore rozdelila 288 000 eur a finančne prispela 327 rodinám a jednotlivcom. Knižnice v zriadovateľskej pôsobnosti PSK navštívilo v roku 2023 viac ako 530 000 ľudí. To je medziročný nárast o vyše 43 000 návštevníkov. O viac ako 1000 narástol počet registrovaných používateľov, a to na takmer 33 000. V minulom roku si čitatelia vypožičali v 8 župných knižniciach až 1,3 milióna knižných titulov. Najviac, vyše 500 000 výpožičiek, zaznamenala krajská knižnica Pavla Orsáka Hviezdoslava v Prešove. Knižnice v pôsobnosti PSK pripravili v rámci svojich aktivít aj 4200 podujatí na podporu čítania.